Odborná konferencia v súvislosti s výstavbou nového mosta cez Dunaj sa konala v piatok 24. januára v priestoroch Mestského úradu v Maďarskom Komárome. Kým v polovici januára rokovali o možnostiach realizácie tohto projektu v našom meste, tentoraz na pracovnom stretnutí analyzovali pripomienky a postrehy v súvislosti s týmto projektom. Stretnutia sa okrem predstaviteľov oboch miest zúčastnili aj zástupcovia dotknutých ministerstiev, Nitrianskeho krajského úradu, Slovenskej správy ciest, ako aj ich kolegovia z Maďarska. Všetci sa zhodli na tom, že nový most cez Dunaj, ktorý má byť postavený o 4 roky, je veľmi potrebný a pôjde o naozaj veľkú investíciu aj na európske pomery. Vďaka jeho realizácii môžu vzniknúť nové pracovné miesta, očakávajú sa seriózne investície a samozrejme aj nárast cestovného ruchu.